Čaute všetci, dneska je to nové video, máme tu nový iPhone, pozrieme sa, porovnáme to s Nothing Phoneom a uvidíme, aké sú plusy a minusy, cena, porovnáme veci a tablety, všetko. Dajte like, odber, lebo 40% z vás nemá odber u mňa. Idem si po jedlo. Bubaké. To tak dlho ide minúta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toto ide pomalšie. Ha! Ty vyjebaný! Čo ti jebe? Kamo, dneska sme robili, že... Nie že... Jak to mám povedať? Ani nič sme také nerobili. Nikam stejná veta. A koľko? Ja to mám... Dojdeš do školy a mama sa opýta, čo ste robili. Kamo! Poď uteká, kámo. Knock. Som mŕtvy. Vypni mi kvečko, no. Knockdown, kde ste? Že mám. Robím portál. Horizon ult. Poď. To čo je? Čo? To jak ma vyblokoval? Trošku staršie deti, keď sú chytré alebo tak si poviem, že OK, že zaujímalo by ma, že jak by moje decko bolo, či by bolo kuniky, hej, alebo by bolo... Chápeš, takéto otázky, alebo mám v hlave. Čupič. Kámo, na to. Na mne na close. Šura, túra, creepy. Koľko hodín ukáž? Ja som taký kokot. Tak si predstav, že ja som chcel pozrieť, aký je čas na telefóne a ja som klikal, nech sa zasvieti displej na tomto. Normálne som do toho klikal, nech sa zasvieti displej. Kamo, Viktor, fakt mi to robí nervy. Mi to robí na ladu. Vyjebané sound alerty, s***ne. Ja dojdem ti na Discord. Dobre, tak potom. Dobre, pozdravujem ťa, papá. Čažaba. Kurva, jak som sa mu pozdravil. Rýchlo tam daj mačku. Čo robí? Príde mi to ako včera, keď si mal 30 a už prešlo 16 rokov. Všetko najlepšie k 46 narodeninám. Dík, Marek. Mám všechny svoje zbrania, ktorý si p***al. Mám dlhý kámo. Oh baby, oh baby. I never quit. Můj kámoš starý nechodí bez plíny. Kámo. To ma nevystrašíš, kámo. To už som v tom profik v tej hre. Vieš. Není šanca. Koľko je hodín? 54. To p***. Počkaj, to ja už musím na Discord. Ticho, meškám, ty chuje. Kde je vtačna do p***? Čo som sa zľakol, ty diebli. Mám myklo. Vtačka som stratil. Tady je. Uteč proste.
Nevděčný kár, posledný už fakt nespite. Bako. To jak si tam bobkal, Peresko? Máš gule. Aký gur... A to má vysokú školu? No a čo? A čo? Vysokí školáci musia byť seriózni? Močálko! Neskúšal si zahrať ľuďmi z chatu? Neskúšal. Hello, honeys. Give me subs. I like it. Teď už je jenom... Dominik to pozerá, aby nazbieral skúsenosti a potom s Viktorom zajebal rovno song v O2 arene. On mi navrhol, že tam môžem skakať jak opica. Keď chcem. Akože v obleku opice. To je jediné. Prostě Čo? Čo sa stalo? Taká k***a! Ty pič, sa mením. Týmový kolega! Týmový kolega! Pič! Skurvec! Vyhodil by som ho! Okamžite z týmu! Utečeš, bo máš kráľový! Hlasom. Akože či alebo chápeš. Shut up, this is Košice! Not Barcelona! I'm... That was a reckless move. To je hrozně easy chat. To sú free money, ale jak sem potom nejaký podiel z toho. Čo keby sa zlepšil napríklad? Čo keby ti narastli vlasy? Tak asi väčšia pravdepodobnosť, jak ty, že budeš dobrý v tej hre. To vieš ovlivniť, ty kokot. Tiež to vieš ovlivniť, jak si kokot vlasu na hlave. Ty kokot. Nemu na ľahkú váhu, hádzal odpadky kade tam. Myslím si, že tuto na uliciach by to vyzeralo dosť nepekne a príroda a tie krásne lesy a tie krásne prírody by to bolo dosť... Ja som... Namiruje Au. tam Vektor. Som si Vektor, asi kde? Som si asi rozťahol Levej? kutík. Tady je life line. Bude tapovat, tady, Dominik, tady tapuje. Tady vím, tapuje já za vím. bednou. Ja viem, jeban... Neviem to, chápeš, že to viem? Však keď sa dví, kurva, tak ja zabijem všetkých, ale... Kámo, ale rozblikal ti webku. Jaká diskotéka? Kámo. A scháním ale na lolko. Jebu lolko. Lolko je dobre, vieš na čo je lolko dobré? Že si pustím porno s lolkom. Nejaké kreslené, fajne. Anime. Jak sa škajú dve lolko, dev... Na to je dobré lolko. Idem na záchod. To je kurva. What? Dobre to je! Dudy! To je ono! To je nahrávka, ak máte dávať vy! Takto sa nahráva! Z prvej!
A tak padajú gól, kurva! Well, here we can see it again, and he